Správy televízie Severka. V obci Zázriva 9. októbra slávnostne otvorili Dom sociálnych služieb Nestor. Súčasťou otvorenia bola prezentácia interiéru a exteriéru tohto zariadenia a tiež bližšie informácie o súčasnom stave a plánoch do budúcna, ktorými chce vedenie tohto domu seniorov prispieť k skvalitneniu sociálnych služieb v Žilinskom kraji. Je to komplex domova sociálnych služieb, ktorý v sebe skrýva 4 typy zariadení. Denný stacionár, zariadenie opatrovateľskej starostlivosti, špecializované zariadenie a zariadenie pre seniorov. Každé z týchto typov zariadení má vyhradené svoje vlastné podlažie. Máme teda 3 druhy podlaží plus teda tento denný stacionár. Na každom podlaží vieme prijať 15 klientov. A v zariadení pre seniorov vieme prijať 20 klientov, takže spolu máme momentálne kapacitu 65 lôžok. Klienti majú k dispozícii okrem kapacitne nadštandardných izieb, samozrejme polohovateľných postelí, bezbariérových kúpeľní, ešte pripravované rehabilitačné priestory, ergoterapeutické priestory, spoločenské miestnosti, knižnice. Z celého komplexu je zatiaľ sprístupnená pre klientov len jedna polovica a rehabilitačné priestory sú tiež v procese zriaďovania. Súčasťou zariadenia je veľký pozemok, na ktorom plánujú vybudovať oddychovú a rekreačnú zónu, ktorá bude v prevádzke už v máji 2015. Pokiaľ ide o toto konkrétne zariadenie, oceníme, že sa tu kombinuje viacero druhov sociálnych služieb, čiže aj z hľadiska toho, či už zdravotného stavu, alebo nejakých aktivít, alebo nejaké špecializácie, že aj tu si klient môže vybrať. A nesmierne oceníme, že je tu zriadený denný stacionár, to znamená, že bude toto zariadenie slúžiť priamo tým občanom, ktorí žijú priamo tuto v tejto Zázrivej a v tejto komunite. Naše zariadenie je výnimočné svojou polohou, svojim vybavením, ale hlavne sa chceme zamerať na individuálny prístup ku klientom. Chceme im umožniť, aby sa u nás cítili čo najviac je to možné ako doma, aby nemali obmedzený styk so svojimi rodinnými príslušníkmi alebo blízkymi osobami, aby sme im jedným slovom, aby sme im vedeli nahradiť v čo najväčšej možnej miere domov. Sledujte spravodajstvo televízie Severka. Každú hodinu aktuálne informácie zo Severného Slovenska. Televízia Severka. To, čo nás spája.